Napadlo by vás napísať skladbu pre túto ruinu? Alebo myslíte, že táto sutina môže mať nejaký zvuk? Nás to napadlo úplne iného dôvodu. A to toho, že stojíme pred reálnym klimatickým kolapsom, ktorý sa dlhodobo ignoruje. O tom budú nemiesta. O tom bude nový album z Dystopic Requiem Quartet. Nemiesta sú nielen o experimentálnej hudbe, ale sú príbehom koncertných umelcov, ktorí sa rozhodli prekračovať hranice a otvárajú sa možnostiam interpretácie hudby na miestach, kde by ste to nikdy nečakali. Prosím, podporte nás, ste jediná naša šanca, ako tento projekt zrealizovať. Ďakujem.